dzwonku. No i gdzie będzie zgrać? O! Fucking! Fucking! Však to spojka. Však to spojka, ty kokot. Co ci jemy? Mrakos! Zapojkę, weszał kokot. Co za dosral, more! Co ci jemy? To idzie dymi do cestalu kapotu. Výborně. Toto było výborné. Super. Toto máme rádi. Výborně. Ještě raz. Pozri na ten dym. Koukaj, dám na něho. Co zrobiło z gumami? O Ježiš! Čo? Kuknij sa na tú gumu. Zomreš teraz. Klikaj jarčeky. Prejdi s rukou. Prejdi s rukou. Šlo si kokot! To som ešte nevidel. Nový dezeň si zrobil. Nové drážky, pri som Bohu. No také skále si musel hrebať. No pri sa Bohu. Iba jedno koleso išlo. Pozri sa na ten dym, že je no na druhým kopcu. Čo diele? Si kokot. Šéf, môže mi zmeniť zimné gumy. Pobíja. To si roztrhal.